kráľov kráľ, náš Pán. On je kráľov kráľ, jeho trón bude na veky stáť. On má všetku vládu a moc, náš Pán. On je kráľov kráľ, náš Pán. On je kráľov kráľ, jeho trón bude na veky stáť. On má všetku vládu a moc, náš Pán. On je kráľov kráľ, náš Pán. On je kráľov kráľ, jeho trón bude na veky stáť. On má všetku vládu a moc, náš Pán. On je kráľov kráľ, náš Pán. On je kráľov kráľ, jeho trón bude na veky stáť. On má všetku vládu a moc, náš Pán. On je kráľov kráľ, náš Pán. On je kráľov kráľ, jeho trón bude na veky stáť. On má všetku vládu a moc, náš Pán. On je kráľov kráľ, náš Pán. On je kráľov kráľ, jeho trón bude na veky stáť. On má všetku vládu a moc, náš Pán. On je kráľov kráľ. Pane, naozaj kráľa. On aj skrze Ducha Svätého, ktorý nás môže naplňať, ktorý nám môže dávať naozaj krásny čas po celý náš život. Tam je jediná podmienka k tomu, aby sme prijali Ježiša, Ducha Svätého do našeho srdca, je to, aby sme sa mu otvorili. Poďme spievať náš Pán. On je kráľ, kráľ jeho trón bude na veky stáť. Všetku vládu a moc, náš Pán. On je kráľov kráľ, náš Pán. On je kráľov kráľ, jeho trón bude na veky stáť. On má všetku vládu a moc, náš Pán. On je kráľov kráľ, náš Pán. On je kráľov kráľ, jeho trón bude na veky stáť. On má všetku vládu a moc, náš Pán. On je kráľov kráľ, náš Pán. On je kráľov kráľ, jeho trón bude na veky stáť. On má všetku vládu a moc, náš Pán. On je kráľov kráľ, náš Pán. On je kráľov kráľ. Ty si kráľov kráľ. Čaute, ja som Ríšo, mám 16 rokov a by som chcel povedať niečo o tom, ako sme naplnení Duchom Svätým. Veľmi rád hrám na gitare, to je moja naozaj obľúbená činnosť a síce som v dosť mladom veku, ale Boh sa ma dotkol tak pred 2 rokmi a odtedy sa môj život obrátil naozaj hore nohami. Dal mi strašne veľa milostí, strašne veľa nových vecí a za tie 2 roky som zažil naozaj úžasné dobrodružstvo s Ježišom. Tak sme prešli na tú tému a mali som tu pre vás také video. Niekto z vás povedať, o čo sa tam asi tak jednalo?
napríklad? Pochopil som to. Ja neviem, nejaký oni tam... Pýtaj sa niekoho iného, ja neviem. Čo si tam videl? Auto. No a bol tam nejaká výchrica, nie? Dobre? No, takže môžeme tam vidieť veľký vír a takisto to môže byť niekedy v našom živote s Duchom Svätým, pretože videli sme tam také ničivé následky. Duch Svätý samozrejme nerobí ničivé následky. Následky sú úplne super. A tam v tom videu sme videli, že Duch Svätý, keď koná, tak koná veľmi mocne. Môžeme ho pripodobniť k tomu vetru. A on keď teda začne konať, tak naozaj je to voľko a je úplne úžasný. Takže ako môžeme byť naplniť Duchom Svätým? Taká otázka. V Biblii sa píše, že naplňajte sa Duchom Svätým, je to v Efezanom. A je tam príbeh Pavla, spomínal to aj Braňo, keď prišiel do Efezu a učeníci nepočuli o Duchu Svätom, on tam prišiel a jednoducho pýtal sa ľudí, že zažili ste niekedy Ducha Svätého a oni hovoria, že no my ho nepoznáme. No a vtedy on tam prišiel a hovorí im, že pýtal sa ich, ako boli krstení, tak hovorí, že boli krstení Jánovým krstom a on im hovorí, že Ján vás krstil vodou, ale ja vás budem krstiť Ježišom. On im dal Ježišov krst, no a vďaka tomuto krstu boli naplnení Duchom Svätým. Oni potom začali hlásať, že začali hovoriť v jazykoch a hlásali, že sa naplnili. Takže on prišiel do Efezu a tí učeníci boli bez toho Ducha Svätého. Oni nevedeli, nepoznali ho. A možno tak je aj v našich životoch, že žijeme život kresťana, chodím do kostola a možno sa aj modlím niekedy. Možno chodím na nejaké akcie, ktoré sú duchovné, ale môj život je úplne suchý, som bez naplnenia. Ja som takýto život žil teda pekných 13 rokov v podstate od narodenia, keďže som zažíval taký každodenný stereotyp a každý deň sa dialo to isté. Ja som prišiel do školy, po škole býval som v partiách, išli sme von, išli sme sa ožrať, samozrejme opili, domov som prišiel opitý, alebo takto nejako to u mňa vypadalo. To sa opakovalo asi každý deň, ale v mojom vnútri nebolo skoro nič, čiže som bol úplne prázdny. No a postupne, keď som takto žil môj život, žil som v hriechu a bolo tam toho veľmi veľa. Žil som v nečistote, alkohol, vzťahy a takéto veci ma trápili. A ja som hľadal také naplnenie a hľadal som to v týchto veciach. A síce som chodil do kostola, ministroval som od malička a tváril sa, že som aký taký kresťan, ale vo svojom vnútri som bol úplne prázdny. Postupne som sa teda nejako začal zaujímať o Božie veci, pretože som sa cítil naozaj prázdny a Boh sa ma dotkol v 13, kedy som sedel na omši a ministroval som a zrazu kňaz mal kázeň a hovoril nám niečo, už si nepamätám obsah, ale strašne sa ma to dotklo, bolo to úplne hlboké a vtedy som zacítil pravý dotyk s Bohom. Bolo to úplne citeľné a naozaj som vedel, že toto je Boh. Vtedy po tej omši som sa rozplakal a Boh mi dal také slovo, že Richard, že musíš skoncovať s tým, čo robíš, s tým stereotypom a musíš začať žiť nový život. Tak som išiel na spoveď, keď som sa rozplakal a povedal som, že Ježišu, ja ti to všetko dávam, tie hriechy. Dotedy som sa z toho nespovedal, čiže som robil svätokrádež každý deň, každý raz, keď som išiel na sväté príjmanie. A odvtedy sa môj život začal pomaličky meniť. No a začali také 2 roky postupného
očisťovania, dajme tomu, by som to nazval. A Boh ma uzdravoval z rozličných vecí a dotýkal sa ma čím ďalej tým viacej a dostával som nové veci. Prestal som žiť ten zatrpnutý život kresťana, že som chodil len do kostola a takéto veci a začal som naozaj hlásať Ježiša. Takže ako tam prišiel Pavol do Efezu a hovoril učeníkom, dali im Ducha Svätého, pokrstili ich v Ježišovom mene, dali im moc. A Pavol bol taký, že najprv kameňoval a potom hlásal Ježiša. A to je taká otázka, že prečo. Aj Braňo to hovoril, že ako náhle sa niekto prihováral k tomu, že no ja som vedený Duchom Svätým, tak kameňovali ho a takisto on kameňoval toho druhých. No a potom hlásal toho Ježiša. Bolo to tým, že sa stretol s tým Ježišom a naplnil sa Duchom Svätým. No a dnes ste na kurze, máte Omega a máte takú príležitosť sa stretnúť s Duchom Svätým po celý čas. Bude tu program, bude tu modlitba príhovoru a chcel by som možno aj o tom niečo povedať. Takže ste tu chváli, po obede príde celá kapela. No a chvála to je, Brano tiež hovoril, že je to modlitba. A mňa to napríklad strašne sa ma dotkla chvála, pretože hral som na gitare, brnkal som si sám pre seba, ale chcel som začať robiť niečo viac. A Boh si ma povedal v tomto smere, že mi dal dar chvály a že môžem chváliť naozaj Ježiša. No. Čiže on bol naplnený Duchom Svätým Pavol a tam je o to, že to sa nedá len tak pochopiť. Je to takzvaný vzťah s Duchom Svätým. A je tu niekto vo vzťahu? Slobodne, že by sa priznal, že má frajera, frajerku. 1, 2, 3. Aj super. 4. Viac nikto? No. A takisto to je s Duchom Svätým. Je to takzvaná láska, ale keď žijete vzťah, manželstvo, tak je otázka, žijete to pre pocit, alebo je to preto, že chcete byť s tým druhým a je to všetko, čo do toho dávate. No a Boh počuje a Turici sa dejú aj dnes. Čo stalo na Turici? Vedel by mi to niekto povedať? Nikto? Učeníci boli zapálení Duchom Svätým a chválili Boha. No a to, že Turici sa dejú aj dnes, to sa môže stať každý jeden deň v tvojom živote, že môžeš chváliť. A je tam otázka, máš niekoho rada, nepochváliš ho, príde za niekým a máš ho rada, má pekné tričko, tak ho povieš, máš pekné tričko. No a takisto to je aj pri chvále a pri Duchu Svetom. To, keď chválime Ježiša modlitbou, tak to je tým, že máme s ním nejaký vzťah. To je to, že treba ho pochváliť za všetko naozaj, čo pre nás robí. A dobre, prešlíme ďalej. Boh nám dáva špeciálny spôsob dar jazykov a takisto aj iné dary. A Braňo tiež naznačil niečo o proroctve, niečo o dar jazykov. A dar jazykov je dar, ktorý môže dostať každý jeden z nás. Keď sa otvoríš Duchu Svätému, tak on jednoducho dokáže prísť do tvojho srdca a skrze teba môže hovoriť inými jazykmi. Dar jazykov je naozaj na budovanie tvojho osobného rastu. A používa sa pri chvále, pri modlitbe v ťažkej situácii, modlitba za iných. Dôležité je si uvedomiť, že nie každý duchom naplnený kresťan môže dostať ten dar jazykov. Čiže to neznamená, že keď ja som dostal dar jazykov a druhý ho nemá, tak ja som menej cenný kresťan, alebo že ja som horší ako on, lebo ja dar jazykov nemám a on sa modlí v inom jazyku, ale ja sa nemôžem. Žiaden horší alebo lepší kresťan. Čiže každý z nás je rovnocenný naozaj aj v tomto. A keď niekoho vidíme, že má dar jazykov,
tak by sme sa mali radovať, pretože je to úžasný dar od Boha. No, poďme ďalej. Poznáte toto auto? To by to povedať, aké to je. Chalani? Nie? No, vie niekto? Ako? Nie? Hej, super. Takže je to veľmi rýchle auto a také auto musí mať aj teda dobrú veľkú spotrebu, si myslím. A je to pravda a ako teda natankovať. My v našich životoch potrebujeme natankovať, pretože častokrát sme úplne na dne a keď mi to nejde, tu je otázka, že ako natankovať, keď mi to nejde. Sú to také tri veci, sú to pochybnosti, strach a pocit nehodnosti. Ak máme pochybnosti, tak Pán nám hovorí, že aj ja vám hovorím, proste a dostanete, hľadajte a nájdete, klopte a otvoria vám. Pán je taký úžasný, že keď ho poprosíme o niečo, tak to naozaj dostaneme a ja to zažívam v mojom živote, že ako náhľam poviem, Pane, že potrebujem túto vec alebo tamto. A sú to možno úplne maličkosti, ale Boh mi to dá, lebo vie, že je to pre mňa potrebné. A zase tu je tá vec, že keď prosíte o niečo, tak Boh ti dá vždy to, čo potrebuješ. Čiže ak prosíš, že Pane, teraz by som chcel nejaké nové auto, tak nie je to podmienka, že ti to Boh dá. Čiže ak častokrát sa stretávam s tým, že za mnou príde niekto a povie mi, že no veď, ja som sa modlil, ale Boh mi to nedal. Prečo ma to dá? Prečo je niekto chorý? Prečo je bezvládny? Prečo má taký problém alebo taký? Keď ja sa za to modlím a Boh to jednoducho nič s tým nerobí. No a Boh vám hovorí naozaj, že máme vytrvať v tom. Ak teda budeme prosiť, že on nám to všetko dá. No mal by som tu k tomu také video z Matrixu. Ukážku. Čo myslíte, preskočil to? No. Takže tu ide o to, že on si myslí, že jediné nedostatky sú naozaj v jeho mysli, čiže má pochybnosť, že to nedokáže. A naozaj, ak sme naplnení Duchom Svätým a ak chceme byť naplnení Duchom Svätým, ako naozaj príjmeme za svojho vodcu, tak on nám skrze nás dokážeme s ním teda prekonať všetky prekážky, ktoré nám zavádzajú v živote a aj tie pochybnosti odstránime. Technický problém. Tak ďalšia vec je strach. A ak niekoho z vás ako otca poprosí syn o rybu, varí mu dá namiesto ryby hada, alebo ak pýta vajce, podá mu škorpióna, to hovorí z Biblie. A naozaj, toto sa môže stať aj tým, že keď vidíme niekde, že je nejaká akcia, kde ma dokážeme byť naplniť Duchom Svätým, je to strach z toho, že čo sa stane, keď ma naozaj naplní, že ja budem musieť zmeniť svoj život, že prečo by som to mal robiť, veď ja si žijem fajn, ja mám super kamarátov, mám super rodinu, mám super partiu, žijem si super život, mám peniaze a ešte neviem čo všetko. A prečo by som mal dovoliť Duchu Svätému, aby ma naplnil a aby mňa mohol niečo zmeniť. Ten strach treba prekonať, pretože Boh naozaj chce, aby sme to spravili. A stáva sa mi aj to, že za mnou prídu ľudia a sme na chválach a stane sa, pretože pri chválach veľa ľudí, ktorí majú Ducha Svätého, tak sa neboja prejavu, že zdvihnú ruku a chvália ho, alebo nejako inak tancom, že skáču a celým srdcom sa tomu oddajú. No a stane sa mi, že za mnou prídu ľudia, že ja sa bojím, že čo si o mne bude myslieť ten druhý, že keď ja budem chváliť Ježiša, alebo že čo je mi on tam dvíha ruku nejakí heretici, alebo neviem čo všetko. No a
toto je niečo, čo nám môže brániť v raste, to strach, ale Ježiš naozaj chce, aby sme ho prekonali a aby sme sa naplnili Duchom Svätým. A posledná vec je pocit nehodnosti. Poznáte tamto slečno, dievča? Každý je to Paris Hilton a je známa svojimi škandálami. A okrem toho je veľkou dedičkou, má veľmi veľký majetok, veľa toho zdedila. No a tu ide o to, že Boh nám môže dať niečo viac. Ona síce má veľký majetok, má veľa vecí, tých pozemských, má super dom, auta, peniaze, žije si naozaj zhýrili život, ale chýba jedna vec. Chýba jej Duch Svätý a Boh je ten, ktorý nám môže dať aj naozaj niečo viac. Možno dnešný deň nám naozaj môže zmeniť život. To, že sa ťa tu dnes možno Boh dotkne, môže byť taký štart tvojho nového života. Tak ako sa napríklad dotkol pred 2 rokmi a veľakrát tak ešte bolo, kedy ma naozaj naozaj som bol presvedčený, že On je nekonečný a že mi dal veľa vecí, že mi zmenil život. Takže mal by som tu ešte takú aktivitu Duchu Svätého. Potreboval by som 2 dobrovoľníkov. Nejakí dobrovoľníci? To je takto. Nikto? Jeden? A ešte jeden. Poď sem. A ešte jeden. Nikto. Tak mám tu zapalovať. Skús zapáliť. Ako sa voláš? Laura. Ondreja poznáš? Tak skús zapáliť, aby horel. Laura, skús fúknuť ten plameň. Dobre, ako ti to išlo? Pohode. Takže to išlo veľmi ľahko. A teraz skúsime jednu vec. Skús to zapáliť, Ondrej. Skús to dať toto. A skús potom spúknuť teraz, keď to spraví. No, ale poď skús to, neboj sa spolu diaľky. Tak to som nečakal. Neviem, či to bolo tým, že to Ondrej pustil, alebo Laura nečakal. No, takže v podstate išlo to o ťažšie, aspoň by to malo ísť ťažšie. Dobre, ďakujem vám, Ivo. A takisto to môže byť s Duchom Svätým. Toto sa stane, keď nás naplní. A my máme teraz možno v sebe ten malý plameň a keď nás naplní Duch Svätý, tak to bude naozaj frka na všetky strany a bude to neuhasiteľné. Naozaj Duch Svätý ťa dokáže rozpáliť z hĺbky a môžeš skrze neho robiť naozaj nové veci a začať nový život. Mal by som tu ešte jedno video. No a ja som si to ešte pripravil, že budeme to robiť aj naživo. Takže bola tam kola dietná a mentosky. A keď dáte mentosky do Coca-Coly, myslím, že by to mali stačiť 2, 3. Tak jednoducho malo by takto špliechať. No, experiment sa vydaril. Na obraz tu ide o to, že jednoducho, takto to môže byť s Duchom Svätým. Predstavme si Ducha Svätého ako tie mentosky a my sme tá Coca-Cola. Čiže keď príjmeme Ducha Svätého, tak sa stane presne toto. Náš život začne byť začne naozaj
dýchať živé vody Ducha Svätého, náš život začne byť naozaj hlbší, začínajú sa diať nové veci. A ako som ja hovoril, že som naozaj bol prázdny, keď som sa obrátil, hľadal som niečo, čo by ma naplnilo, tak mi Boh dal postupne nových kamarátov, obmienal mi všetky moje vzťahy a ukazoval mi, čo robím zle, čo robím dobre. A stále som sa zlepšoval. Snažil som sa, ale išlo o to, že to bolo všetko z mojej iniciatívy. Ide o to, ako hovoril aj Braňo, že ak chceš, tak Duch Svätý sa naozaj naplní a môžeš naozaj takto chrliť Duchom Svätým a byť naplnený a robiť nové veci. Ale ak to nepríjmeš a nepovieš mu, že naozaj podľa môjho vnútra, tak sa nič z toho nestane. A Boh mi dal nové veci, Boh mi dal nových kamarátov, Boh mi dal spoločenstvo, Boh mi dal naozaj dary, dal mi dar chvály. Začal som sa viacej modliť a môj život začal byť lepší. Začalo sa mi dať vo viacerých veciach a bolo to naozaj viditeľné. A teraz, keď som obrátený, tak môžem naozaj pozbudzovať druhých v tomto. Takže to sme mali takú tretiu prednášku, ako to máme časovo. Dobre. A teraz by mal byť obed. Skupinky by mali ísť, kde sa bude diskutovať. No a ostatní si povedia prednášajúci. Ja vám ďakujem za pozornosť. Som ani nečakal. Takže poznáte filmy Špeciálny agent? No a tam je tá hlavná postava. A v podstate nám ide o to, že ona žila život a správala sa v podstate tak tvrdo, ako chlap, teda agent. A postupne, ako sa dostala medzi tie misky, môžete si všimnúť, že zrazu učil o správnej chôdze, takže ona sa postupne menila a menila sa na takú, akože kvázi dobrú ženu. No. A takisto to je v tom našom živote, že musíme pracovať na tej zmene. Že to, aby sme prežili život čo najlepšie, ide o to, aby sme zmenili oblasti v našom živote najlepšie. V Rimanom 12. kapitole 2. verš sa hovorí, že nepripodobňujte sa tomuto svetu, ale premeňte sa obnovou zmýšľania, aby ste vedeli rozoznať, čo je Božia vôľa, čo je dobré, milé a dokonalé. Takže ide o to, aby sme každú časť v našom živote ponúkli Ježišovi a naozaj mu odovzdali a verili v to, že on nám pomôže zmeniť náš život. Prvá vec, čo by sme mali urobiť, je skončiť s minulosťou. Neviem teda, ako vy žijete, nepoznám vás osobne, ale je dôležité, aby sme skončili s minulosťou. Je ťažké byť iný, ale dáva to zmysel a najmä slobodu. Veľakrát sa stáva, najmä v skupinkách, teda keď sme s kamarátmi. Neviem, či to poznáte, ale som v partii a jednoducho, ak nerobím to, čo mi tí ľudia hovoria, napríklad, že ak fajčia, ale ja poviem, že ja nechcem, tak mi povedia, že tak bež preč, že my to nechceme. V tomto Boh je úplne odlišný, on nám dáva totálnu slobodu vo všetkom a ja to môžem úplne len potvrdiť. Ja keď som bol s kamarátmi, tak pokým som s nimi pil, pokým som robil všetko to, čo chceli oni, tak ma brali ako za najlepšieho týpka. Ale ako náhle som sa začal obracať a chodil som ešte s nimi stále von a povedal som, že chalani, že pardon, ale že sa nechcem piť. A hovoria, že prečo? A ja, že neviem, jednoducho nepotrebujem to k životu. A myslím si, že v živote je niečo lepšie, ako sa len ožrať a byť stále opitý. Tak jednoducho sa stalo to, že so mnou prestali baviť a bolo to, naše kamarátstvo už nebolo také, ako keď som s nimi robil všetko. Hriech je strata času. To je jedna veľká vec a každý, kto koná hriech, ja vám to môžem potvrdiť, že každý jeden hriech je naozaj veľká strata času v tom, čo tu robíte. Či už je to ohováranie, či už je to klamstvo, či už je to sexualita, zlá teda sexualita, či už je to pitie alkoholu, skrátka všetky hriechy. Stratíte s tým veľa času a naozaj je tu cesta, ktorá vedie aj vyššie ako len do pekla skrze hriech. Dôležité je, že Boh nám dáva slobodu a vždy je pre nás otvorený. Čiže nikdy nie je neskoro, aby sme zmenili ten náš život.
Vždy sa Ježiš nás stále čaká za otvorenou náručou a či už mu povieš dnes, alebo kedykoľvek inokedy vo svojom živote, že Pane, že chcem ťa prijať ako svojho vodcu, ako svojho pána, tak on ti nikdy nepovie, že nie. Nikdy ti nepovie, že prepáč, ty si robil taký hriech, ty si robil toto, že ja ťa nechcem. Ty si urobil to, že si sa vyspal s nejakým dievčatom, to, že si sa každý deň opil, to, že si fajčil, to, že si klamal. Ale Ježiš má otvorenú náruč pre teba. Máme chameleóna. A častokrát sa stáva, že my sa ako ľudia pripodobňujeme. Stretávam sa aj s tým, že poznám ľudí, ktorí žili svoj život. Dokonca ja som bol taký, po obrátení, po takom tom prvom feelingu najväčšom od Boha. A snažil som sa žiť na jednej strane život s Bohom a na druhej strane som stále bol s tým starým životom. A robil som to, že keď som bol s ľuďmi, ktorí verili v Bohu, tak som sa správal ako veľký svetuškár kvázi. Čiže som bol naozaj, že super, v pohode, ja hriechy nerobím, som taký. A prišiel som medzi starú partiu a jednoducho skončil som tam, kde som býval. Opil som sa a to je veľmi zlé. Bohu sa nepáči to, že ty, keď sa náhodou obrátiš, čož verím, že sa stane každému z vás, tak je veľmi pravdepodobné, že sa dostaneš do takejto situácie. Ja vás chcem len vyzvať k tomu, aby ste naozaj, nie aby sme boli vlažní kresťania, mali byť naozaj zapálení vo všetkom. Boh nám dáva naozaj tú milosť, že môžeme začať na novo. Ja keď som začal svoj nový život, tak postupne som musel všetky tie oblasti, ešte budem o tom hovoriť, tak postupne som musel sa zdať každej jednej hriešnej oblasti, v ktorej som bol. A bojíš sa zmeny? Ja som sa osobne bál, že keď naozaj príjmem Boha, tak opustia ma kamaráti, všetko sa stratí, nič nové nedostanem. A mal som ešte len 15 rokov, čo som mal? Mladý chalán a mal som tú výzvu, že môžem začať nový život. Boli ľudia, ktorí sa o mňa zaujímali v tejto oblasti, ktorí mi stále pomáhali. A ja som si tak hovoril, že neviem, či chcem zmenu, neviem, či je dobre výjsť z zóny komfortu, ktorú mám a ísť ďalej. Neviem, či je naozaj dobré to, že opustím ten starý život a začnem na novo. Smeti. Ja som spomenul bránevú pesničku. Smeti. Takže, čo sú tvoje smeti? Máš v živote niečo, čo naozaj, nejaký hriech, ktorý sa stále opakuje, nejaké ťažkosti, ktoré máš na srdci, na duši, čo ťa tak ťaží a vieš, keď máš smeti, tak si úplne ťažký, je to škaredé, hnusné, hnilé. No a stáva sa to, že máme tam obrázok motýl, ktorý vychádza z kukly. Čiže začiatok na novo. Si dieťa kráľa. Ty si naozaj človek a Boh si ťa povolal osobitne. A to nie je o to, že ty možno nie si taký ako ľudia, ktorých poznáš, že sú obrátení, že vedia, som len taký maličký, čo ja by som mohol. Veď ja Boha nepoznám a takéto veci, ale Boh miluje každého jedného bez rozdielu. Ďalšia vec, aby sme úprimne milovali. Nepáči sa mi, aký som, budem sa hrať na niekoho iného. To je to, čo som hovoril o tie dve tváre, že budem sa hrať na niekoho iného, len preto, že si myslím, že je to niečo zlé, že budem sa hrať. Každý jeden je teda osobitný a ak sa ja budem hrať na človeka, ktorý si myslím, že je úplne super, tak čo mi to pomôže? Ja to nebudem sám. Boh dal do každého jedného z nás veľký dar a chce, aby sme ho rozvíjali. A to, že ja sa budem tváriť, že ja som niekto iný, v podstate som to ja není, tak je to veľmi zlé. Pred Bohom nič nemusíš predstierať, on ťa stvoril. Boh je naozaj náš stvoriteľ a Boh nám dáva, poviem to stále povedať, že nám dáva nesmiernu slobodu. A to je taká sloboda, že ja sa nemusím hanbiť, že tu napríklad teraz stojím a hovorím vám o tomto. A je to naozaj úplne slobodné a je to od Boha. A som veľmi rád, že mi dal nový život. Miluj bližného svojho ako seba samého. To je aj prikázanie, 10. A milovať svojich bližných naozaj ako seba samých. Neviem, do akej miery milujete seba, ale naozaj máme mať radi našich kamarátov, našich blízkych.
ktorí sú nám častokrát rodinou oporou. Pre mňa napríklad spoločenstvo je úplne úžasná vec, pretože môžem do neho prísť a dokonca poviem tam veci, ktoré nehovorím ani svojej rodine a vždy sú sprímne. Nikdy by mi nepovedali, sú to ľudia jednoducho, ktorí ťa podržia v každej chvíli, ktorí ti nepovedia, keď urobíš niečo, že prepáč, že ty si nejaký zlý, že teba my nechceme. Ale spoločenstvo je miesto, kde naozaj môžem zažívať každý jeden týždeň úžasné stretnutie mojej druhej rodiny. Každom z nás je Kristus, vzťah bez pretvárky. To je to, že Ježiš je naozaj v každom z nás od narodenia, od našeho krstu a stále nás vedie. A mali by sme mať s ním vzťah bez tej pretvárky. Hovoril som o tom, že keď už som s Ježišom, tak nie je dobré, ak sa pretvárujem, že ja som ten dobrý a v skutočnosti robím zlé veci. Tu je matka Terézia. Ona zažila 40 rokov bez života kresťanského. A neviem, či ju poznáte, možno viacerí áno, ale bola naozaj požehnaným človekom a prinášala veľké dary, najmä ľuďom, a pomáhala im svojim životom, celý život. Takže práci s nej veľký príklad je úplne dobrá vec a osobne ma veľmi zaujala. Prejav oduševnenie za Boha. Viera nie je cit, momentálne 3 mesiace, bolo po sebe v Novom Meste na chvála bola téma viera a emócie, kde sa hovorilo jednoducho o tom, že viera ako taká nie je o emóciách, o takých, že jednoducho možno idem na chváli, zažijem tam nejaký super čas s Bohom, Boh sa ma dotkne, budem z toho úplne nadšený, ale viera má byť naozaj v každej chvíli máme veriť Bohu, aj keď je zlá chvíľa, keď to nie je len v tej chvále, že sa ma Boh dotýka, že cítim jeho prítomnosť, ale vierou máme svedčiť našim životom. Mať harmonické vzťahy, život, ukazovateľ kresťanstva. Je veľmi dôležité, aby sme mali vyrovnané vzťahy so všetkými. Ako náhle budeme mať vzťahy s druhými ľuďmi, ktoré sú zlé, jednoducho ja tohto nemusím, pretože on ma ohováral, ja tohto nemusím, pretože on mi ublížil, on ma zranil. Je to veľmi zlé. Je to veľmi ťažké na jednej strane odpustiť ľuďom, ktorí mi ublížili, ktorí ma možno ohovárali, ktorí mi ublížili možno aj fyzicky, ale najmä psychicky. Ale život a tie harmonické vzťahy, to, že odpustíme tým druhým, tak je naozaj ukazovateľ kresťanstva. Správny kresťan sa pozná po ovoci toho, čo on robí vo svojom živote, ako sa správa, aké má postoje. No, ako urobiť to, aby sme prežili ten život čo najlepšie? Boh rešpektuje tvoju slobodu, znova sloboda. Jednoducho deje sa to, že ako náhle stretol som sa s tým, že mám kamarátku, ktorá jednoducho bola jedenkrát na modlitbe príhovoru a dostala sa jej taká myšlienka, že ty budeš sestrička. No a jednoducho Boh je taký dokonalý a Boh nám dáva slobodu aj v týchto vecoch, že ak to ty nechceš, to čo ti Boh povie, tak to nemusí byť platné. Boh ti dáva slobodné rozhodnutie vo všetkom. Daj mu svoje túžby a čas, je to skvelá investícia. Ak dáš Bohu všetko to, čo máš vo svojom živote, ja som to tak urobil, mám 16 rokov a poviem vám, že môj život je taký úžasný, pretože mám stále niečo, čo robiť a nie sú to povrchné akcie, sú to akcie do hĺbky. Každý týždeň môžem zažívať dotyk s Bohom, každý deň ho zažívam, pretože Boh ma stále sprevádza. Keď som mu daroval svoje túžby a častokrát sa modlím modlitbu, že Bože, ďakujem ti za to, že ťa mám a naozaj, najmä ráno, keď stávam, že dnes ti dám celý svoj život, celý svoj deň ti dávam a rob to, čo ty chceš skrze mňa. No a Boh nám naozaj cez tieto veci nám dáva svoje požehnanie. Boh z teba neurobí brankára a chceš byť útočník. Čiže ty, ak chceš robiť veľké veci, tak on neurobí to, že dobre, bež dozadu, nechám to tak, ty, ak si odhodlaný byť
tak si pripravený naozaj konať a meniť možno skrze teba, že zmeníš niekoho, tak Boh ti neurobí to, že dobre, vieš čo, ty sa na to moc nehodíš, tak bež dozadu. To je tá sloboda, ono to je veľmi tak priamo úmerné. Boh ti naozaj, ak to chceš ty, tak častokrát, ak je ti v dobrom úmysle, že to Boh s tým súhlasí, tak ti to dovolí. Ale ak to naozaj ty nechceš, tak on to do toho nutiť určite nebude. Odovzdanie prináša slobodu. To, že odovzdáš svoj život, tak môžeš zmeniť mnoho oblastí vo svojom živote. Môžeš zmeniť to, že jednoducho tvoj život začne mať úplne nový smer a začneš byť slobodný. Už ja po mojom obrátení, pamätám si, keď som bol na mojej prvej duchovnej obnove a týždeň potom som bol taký naplnený Duchom Svätým, že ja som chodil okolo, skákal som a hovoril, Boh, ty si taký úžasný, že ty si mi dal nový život. A vtedy na modlitbách príhovoru ma uzdravil zo všetkého. Naozaj uzdravil ma zo všetkých vecí od môjho detstva. Ježiš neprišiel na to, aby život uľahčil, ale aby z nich spravil osobnosti. Čiže kresťanstvo ako také a celá viera, keď sa obrátiš, hlavná vec nie je to, že ti Boh uľahčí tvoj život. Ty, že si kresťan, tak budeš mať všetko ľahšie, lebo veríš vo mňa. Toto je úplne niečo iné, pretože Boh z teba chce spraviť veľkú osobnosť. A z každého jedného z vás, bez ohľadu na to, či si chalán, baba, či si vysoký, malý, či si tučný, chudý, alebo neviem aký, ale Boh už naozaj, ak mu to ty dovolíš, tak on z teba spraví veľkého človeka, ktorý bude osobnosť v jeho mene. Diabol chce zničiť tvoju radosť. Tu narážame na prekážku, na hriech. Častokrát hriech, s tým sa tiež stretával a si v radosti, si obrátený, ale príde diabol, ktorý jednoducho si radosne skáčeš, hovoríš, Bože, milujem ťa za to, čo všetko robíš, ale príde jedna osoba, ktorá sa volá diabol a všetko zničí. Všetko v tvojom živote, čo si vymakal, čo ti dal Boh, tak on to jedným hriechom môže všetko zmyť. Čiže diabla sa treba vyhýbať. Takže to by sme mali z prezentácie. Ešte tu máme pár vecí, čo tu mám ja. Takže náš čas, hovoril som o tom, aby sme využívali čas naozaj veľmi dobre a ako využiť náš čas. Náš čas môžeme využiť na mnoho vecí. A najmä na tie dobre. Neviem, ako využívate svoj čas, či sa len tak neflákate. Ako som vám hovoril, že ja som to tak robil veľmi dlho, že som jednoducho môj čas. Čas je naozaj drahocenný. Ak ho investuješ do správnych vecí, tak to bude prinášať ovocie. Naše ambície. Sú naše ciele takisto Božími cieľmi. Neviem, aké máte ciele, ale Boh chce, aby každý tvoj cieľ bol určený a bude určený pre Neho. Čiže mali by sme spraviť to, aby naše ciele smerovali k Nemu. Naše peniaze, ako používame to, čo máme. Sme skúpi, alebo sa delíme. Toto je ovocie kresťana, že ak mám niečo, podelím sa. Možno je to také detské, že balíček cukríkov, tak každému porozdávam. Ale stretávam sa s tým, mám veľa ľudí okolo seba, ktorí, keď som potreboval peniaze, tak jednoducho do 3 dní som zohnal 700 € a to je úplne úžasné. A toto je naozaj prejav kresťanstva a prejav dobrého veriaceho, že ak máš priateľov, tak to nenechajú len tak, ale požičajú ti. A takisto by si to mal robiť aj tí druhí. Naše uši. Radi počúvame klebety, alebo si o tých druhých myslíme len to najlepšie? Myslím, že ohováranie a osočovanie sú 2 hriechy, ktoré dosť hýbu týmto svetom, najmä na Slovensku, plus závisť. No a je veľmi zle, keď ohovárame druhých. A Boh nechce, aby sme to robili. Boh chce, aby sme mali čisté aj naše uši, aj naše pery. Pretože ak máš čisté srdce, tak Boh nedopustí to, aby si mal zlé myšlienky v slovách alebo v tom, čo si ty myslíš. Preto sa snažíme o to, aby sme boli čistí. Naše oči.
Na čo sa pozeráme a čo sledujeme v televízii alebo v časopisoch. No, neviem, či to poznáte. A ja ako 14-ročný chalan som, ako si dosť rýchlo začal, moje hormóny začali pracovať. A preto som ako dosť mladý začal žiť život, kedy som sa ukájal, kedy som pozeral porno, pozeral som zlé veci v televízii, na internete. A toto bol môj veľký problém v celom mojom priebehu života a ja som sa toho nevedel zbaviť. A bol to kolobeh. Urobil som ten hriech, išiel som na spoveď, vyspovedal som sa a urobil som to znova. Jednoducho, neviem, neviem, ako ste na tom vy, ale veľmi som s tým bojoval, modlil som sa za to, ale Boh mi to naozaj, On je taký dokonalý, že On mi spravil z tohto hriechu slobodu, čiže ja som sa toho úplne zbavil v Jeho mene a som čistý. A to ma veľmi teší, pretože je to úžasná vec, keď to Bohu odovzdáš. Veľmi často spovedal som sa jedenkrát z toho a kňaz mi povedal pri spovedi, že predstav si tú situáciu, keď sa ukájaš a predstav si seba ako zviera. Predstav si zvieratá. Im to je úplne jedno, barzdy sú, tak spolu to robia a predstav si seba tú situáciu. Čo robíš vtedy ty? Či sa nepripodobneš trochu aj ty tomu zvieraťu. Keď som si to predstavil, tak sa mi to úplne spročivilo. Bolo to tak, že urobil som ten hriech, vyspovedal som sa, potom za 2 týždne znova. Postupne som vedel dlhšie bez toho vydržať. A teraz vôbec ma to nejako ani nehne, pretože ak ma napadla nejaká myšlienka, dôležité je prestať na tom začiatku. Prvotná je vždy myšlienka a z toho sa rodí hriech. Ak ma napadne myšlienka, tak poviem, Bože, že daj mi tvoju čistotu. Takže veľmi dôležité si dávať pozor na oči a na to, čo robíme. Aj v oblasti sexuality. Naše ústa, jazyk. Jazyk je veľmi silný, čo rozprávame. Dostal som od Boha takú milosť, že som malička nenadával. Nepoužíval som nadávky, nejaké škaredé slova. Viem, že keď som bol malý, tak v škole jedine, keď ma kamaráti naozaj naštvali, že som to nevedel vydržať v hneve. Ale v tomto som naozaj rád, že mi to Boh maličko tak zobral preč. A treba si dať pozor na to, čo hovoríme. Jazykom sa dá napáchať strašne veľa zlých vecí. Čiže to tým ohováraním alebo nadávkami, tým, že druhým nadávam. Boh chce, aby mali čisté srdce. A skrze naše duše a srdcia by mali hovoriť aj náš jazyk. Biblia hovorí, že z plnosti srdca hovoria naše ústa. Čiže podľa toho, čo máš v srdci, tak môžeme zistiť, čo hovoríš. Naopak. Čo hovoríš, tak zistíme, čo máš v srdci. Ďalej, naše ruky pomáhame druhým, alebo si naše schopnosti nechávame pre seba. Je veľmi dôležité, aby sme sa naozaj podelili s našimi schopnosťami a pomohli druhým. Stretávam sa s tým, že ak potrebujem pomoc, poviem, Bože, prosím ťa, potrebujem pomoc s touto vecou, nevyznám sa v tom, nie som v tomto skúsený, alebo jednoducho to neviem, tak on mi pošle niekoho, kto mi pomôže. A takisto, keď niekto príde za mnou, tak ja pomôžem im. Je veľmi dôležité, aby sme si pomáhali všetci spolu. Naše masky. Boh chce, aby sme odložili svoje masky. Čiže každý z nás môže mať veľa masiek. Ako som hovoril, tie 2 tváre, že teraz som dobrý kresťan, teraz sa tvárim na veľmi svätého a prídem niekde a tvárim sa, že som, teraz dám si masku, nejakú pretvárku a začnem sa pretvarovať, že zase na toho pôvodného človeka. Je veľmi zle, keď máme masky, či je to maska hriechu, ako je napríklad, čo ja viem, zlosť, čo je maska sexuality, maska rozhodnosti. Treba sa toho zbaviť. Najlepšie, čo môžeme urobiť, je to odozdať Bohu modlitbe. Ja viem, že to také je dosť banálne, že poviem to Bohu modlitbe a čo on s tým, akože čo. Ale Boh naozaj hovorí, že o čokoľvek prosíme v modlitbe, tak máme veriť, že už sme to dosiahli a Boh to vždycky splní. Či už sa budeme modliť týždeň, mesiac, rok, 10 rokov alebo 20. Kto vytrvá v modlitbe, tak dosiahne všetkého naozaj.
Mali by sme však vedieť, že ak budeme takto žiť ten starý život, tak ostatní sa budú z nás vysmievať. A tak budeme trpieť a prinášať určitú obetu. Teda ak žijeme život s Bohom, mne sa to častokrát stáva, že ľudia, ktorí sa neobrátili, sa mi smejú, že ty čo robíš? Že ty si jednoducho, čo ti šíbe, ty si nejaký zapálený, čo? Prečo si neužívaš život, prečo ideš s nami piť, prečo sa nejdeš niekde zhuliť, sa nejdeš zdrogovať? Že veď máš toľko prostriedkov, ako prečo si ten život neužívaš? A keď im poviem, že ja si ten život užijem 1000-krát lepšie s Bohom, alebo že v môjom živote je mnoho veľa iných vecí, ktoré mi dávajú radosť, tak sa nám pozerajú, že čo to je. Týmto môžeme svedčiť aj druhým, že ako náhle hovoríme o Ježišovi, tak môžeme skrze naše slovo meniť ich život. Boh má pre nás pripravený úžasný plán, to je spôsob, ako ho nasledovať. Písal to v Rímanom, 2. kapitole, 2. verš. Každý jeden človek má od Boha pripravený naozaj skvelý a originálny plán. Či už ti naplánuje život tak, aby si sa stal človekom, ktorý bude ohlasovať jeho meno, alebo jednoducho budeš len človekom, ktorý verí v Ježiša, ale môžeš žiť normálny život, jednoducho budeš chodiť do práce, budeš mať rodinu. Boh ti to všetko naplánoval. Páčte. A má pre teba naozaj úžasný a originálny plán vo všetkom. Dobre. Ja by som vám chcel poďakovať za čas, ktorý som s vami mohol stráviť. Prednáška, že ste ma počúvali. A verím, že naozaj Pán Ježiš skrze dnešný deň zmení váš život. A teraz by to mala byť modlitba príhovoru a chvály. Ja chcem poprosiť, aby ste tí, ktorí máte záujem sa otvoriť Bohu, aby ste naozaj otvorili svoje srdce a povedali mu. Stačí aj jedna veta. Častokrát tá jedna veta zmení veľmi veľa. Keď mu povieš Ježišovi, Bože, dnes sa ti otvorím a vstup do môjho života a prosím ťa zmeni niečo. Ak to povieš, tak ja ti garantujem, že Boh príde do tvojho života a zmení to od základov. Možno to nebude hneď na druhý deň, že sa stane niečo veľké, ale postupne, ak budeš dôverovať a budeš meniť svoj život, tak tvoj život začne mať novú šťavu, úplne nový zmysel, úplne nový smer a Boh ti naozaj dá krásny život. Plný jeho mena. Ďakujem vám pekne. Amen.